Boli sme na vianočnom nákupe. Ale nie, ešte nie. Kúpili sme len nové ozdoby, lebo sme sa rozhodli, že keďže ideme... Áno, a sme všetci chorí. Ideme kupovať nový vianočný stromček. A sme živí, ideme teda kupovať. No a keďže máme všetko červeno-zlaté, tak sme sa rozhodli, že budeme mať inú výzdobu, a to takúto modro-zelenú. Taká tyrkysovo modro-zelená, taká ladená. Tak dúfam, že na tom stromčeku to nezanikne. Áno, Aťko má aj takej farby peknej autičko. A povedz, kto je zlodej? Kto je zlodej? Kto dneska ukradol auto z obchodu? No? Čo urobil ten tvoj syn? Neviem, s kým bol na prechádzke. No, boli sme v obchode a ukradol auto. A tento dobre ho išiel vrátiť. Bolo škaredé, keď bolo pekné, tak si ho necháme, jasné. Hamba ti, zlodej. No to není vtipné. Vybalovať, saky paky. Supersky, ja zasmiel. No a ešte tam sú ďalšie ozdoby, ale to vám inokedy ukážem. No a my sme mali problém zohnať vianočné ozdoby, si predstavte. Boli sme vtedy, boli sme ešte v akcióne. Ty, čo chodíte do Rakúska, tak poznáte ten obchod, no ale nikde žiadne ozdoby. Tak nakoniec v Obi. A v Obi majú úplne krásne, len ešte nemáme hviezdu, ale pozerám sa na túto červenú. Prestriekam ju na strieborno. Ako sa pozrie na mňa. Hej, ty si ale hviezda, zlatá hviezda. Nie si strieborná. Už som hviezda s kolníkom. No tak, nakoniec v Obi, aj stromček asi zjavne v Obi budeme kupovať. A bude živý, nebude žiadny plastový smrad. A prvýkrát v živote, asi možno aj poslednýkrát budeme mať živý stromček. Tak, tak. Lebo na budúci rok by sme zase chceli ten 3D. Videli sme ho v Obi za 100 euro, čo si myslím, že je úplne parádna cena. No a keď sme boli v Obi, tak sme dostali aj takýto kalendárik. Takýto peknúčký kalendárik, tuto s nálepkami. Toto pekné, aha, tuto Geburtstag, aby mal narodeniny, cestovanie a toto s ďalšie nálepky. Aha, tuto na vyfarbenie, no úplne parádny ten kalendár, normálne až super. A tuto ešte všelijaké tipy na druhej strane. Takže parádička. Boli sme v Lidli a Robuško si zase kúpil nožiky. A kúpil si takéto peknúčké nožiky na zeleninu a dva nožiky také špeciálne na sirček. No a s týmito nožikmi tuto našimi ide urobiť poriadok. Minule sme kúpili v Lidli aj kurkumu, neviem či na Slovensku majú, ale vyzerá to ako zázvor, ale vnútri keď to prekrojíte, tak je to oranžové ako mrkva. A je brutálna, takže ja si dávam len asi možno takýto malý kúštičok do šťavy. Včera som vám ukazovala tento kalendár od Obi. No a dneska ráno nám prišiel zoznam, ako vlastne sa budú vysypovať smeti. No a tu máme, že modré papier, žlté plasty a bio a zmiešaný odpad. No a ja som nechcela mať dva kalendáre, tak som rozmýšľala, že si proste tieto dni zaznačím vlastne túto do tohto kalendára. Ale obymyslel na to, že ľudia nechcú mať asi 2-3 kalendáre, takže tu máme tieto nálepky presne všetky ako potrebujem, takže úplne mega. A teraz si to už tu značím. No a zaznačím si tu vlastne aj asi narodeniny. No, asi narodeniny. A to bude všetko. Takže idem na to. Ty a tie tvoje trička. Moj, zdravíme vás pri sledovaní nášho ďalšieho vlogu. Hovorím o tomto tričku. Lebo on všade zanecháva po sebe oblečenie. To je hrozné s ním. Ale áno. Takže keďže už máme túto takúto výzdobku, túto, tak už je pokročilejší dátum decembrový a treba nám stromček. Tak dneska ideme po ten náš stromček.
treba nám ešte kúpiť do toho podstavec, stojan. Ozvoky máme, nevieme či dosť, takže to tiež uvidíme. No a poďte s nami vybrať nejaký krásny stronček. Tomu hen tam šíbe zase. Ja parím hudbu. A to je tá vianočná nálada, však? Áno, nie, že na to je piatok. Tadá! Aha, piatok, no dobre. Na mne sa začína zase pracovný týždeň. Je mu víkend a mne pracovný. A Heďko bol tuto vo škôlke a tieto krásne vecičky urobil, aj keď neviem, či to on urobil, ale asi áno, lebo toto je zozadu napísané Etienne. Proste nejakú ruku tu priložil k tomuto dielu, ale toto je typický Eťo. Toto je typický Eťo. Prečo? Veď to je dobre. No veď dobre, on je takto asi z boku, hej? Tak ale to, no, z profilu, jasne zobratý. Hej, no, akože. Eťko, Eťko. Bars, kde čo dáš? Však Eťulo. Dobre. To máš talent po tátovi. Ale no. No, aj táto keby mal niečo nakresliť, tak je to ako to dielo. Ten banán, čo prilepili na stenu. Preto si to radšej odfotím, mám to vybavené. No. Mám to najkrajšie, ako sa len dá. A dobre, a tam sú naše ozdobky, ktoré nás už čakajú a ideme na stromček. Aha, už aj auto má Vianoce, už sa zvianočnieva všade. Prečo sú tu trblietky, vie mi to niekto vysvetlí, potom to budeme mať všetko na ryti. Táto. No táto to urobil zase, však? No, obla. Ó, chúďatku, neby nám tatinka. No, dobre. No. Ideme kde? Na vianočný stromček. Áno. Super. 5? Jeden stačí, ty 5. Ja 5. Čau, mama. No, dobre. Počkaj! A trblietky sú naozaj všade. Prečo? Takže cesta za Stojanom bola jedenkrát neúspešná. Ideme skúsiť do ďalšieho obchodu. Tu nebudeme mať Vianoce, lebo nemajú Stojan. Tak ho priviažeme o strop. Povesíme ho. Vyvrtáme dzuru do podlahového kúrenia. No, jasne. Medzi trubky. Alebo kúpime veľký kvetinač a zasadíme ho pri najhoršom. Kto to tu je? Ty, táto. Táto, Robušo išiel do obchodu kúpiť ten stojan. To je v jednom obchode a do druhého obchodu zase pôjdeme kúpiť stromček. Tak držte palce, potom vám ukážem, aké tam máme my stromčeky v obi. Čo, bol si úspešný? No jasne, kúpil som na jedenkrát bločík, potom ho pôjdeme vrátiť špinavo, že nefungoval. Ako môže stojan nefungovať, to mi vysvetli. No povieme, že padol nám stromček a zničil nám podlahové kúrenie. Aha, no. Super. Ináč není problém pri podlahovom kúrení mať živý stromček? Neoprchne skôr? Pýtaš sa toho stromčeka. Ale myslím, že už bude mŕtvý, takže mu to je fuk. Máme teda takýto stojan a pôvodná cena... A nie, to není pôvodná cena. 17 eur, no, oby chceli za nejakých 30-40 eur. Tak ideme ešte do jedného obchodu, do Hagenbaumarktu a takýto? Alebo túto takýchto v črepníkoch si kúpime, ale budeme mať potom strašne veľa ozdôb. Nám ostane. Takáto výška, ukáž? No, my takýto. Ale 20 eur. Malinký. Za 20 eur, no, taký alebo taký, no ideme ešte dnu sa pozrieť. Aj tento je chutný. Takýto stačí, nie? Či to je moc malý? Testuj L22, ale tento je krajší. No tento je krajší, má takú inú tú čečinku, no. Toto má takú dlhšiu, tento má takú kratšiu, zelený. No. No, takže tuto máme stromčeky. Tam už sme niečo vybrali, to vám neskôr ukážeme. A tu ešte nejaké... No ja neviem, ja už mám z toho dilemu. Čím viacej stromčekov, tým je to horšie. Čo, Robuša? Čo? Čím viacej stromčekov, tým je to horšie. Tu nejaké, takéto asi. Neviem.
My sme tu už boli včera kupovať ozdoby a včera sa nám páčil tento. A myslím si, že není nad čím už rozmýšľať. Lebo všetky, čo sme pozerali, tak tuto mali tieto chuchvalce nachuchorené. No. A to sa mi nepáči. A tento je úplne geniálny. Už včera z nás oslovil aj dneska, takže asi popútuje hentam. No, uvidíme. Ale kto mi to urobí? Kto mi to urobí? Neviem, kto ti to urobí. Možno si to máš urobiť sám. No, vieš, že či... Musíš ísť za tetou. Na čo? Než, niekto príde. Áno, niekto príde. Ujko, pajko. No dobre, tak to som teda zvedavá. Tak popozeraj teda ešte ostatné. Bled. Wow! Ečko, páči sa ti náš nový stromček, ktorý skoro tatovi spadol? No. Pekný, máme, budeme mať stromček? Ale! No. Pichá. Jaj! A pichá? No, len kým Ujo príde, tak my tu aj... Nebo pichá. Šedru večeru si spravíme. Aha, Eďko, náš stromček budeme mať. Juhu, máme stromček. No, ako ho tam teraz narveš. Čo? Opačne, tým spodkom tak. Spodkom do auta. No tak, presne tak. Tak, presne tak. No, akurát zmestil sa nám pekne takto do auta, no. Výborne, Eďko, nasadať. Tak, keď máš Octaviu, není čo riešiť. No, a hlavne kombi. Octavia kombi. Trpko. No, Eďko, máš tu kamoša. Ale. No. No, Ujo urobil, Blotko. Však. Bločík o stromčeku odložiť, vrátime. Aj po Vianociach vrátime aj stromček, aj tento. Bol nevyhovujúci a nebude na nás ležať, že sme zavraždili jeden stromček. Jaj, no. To bolo. Zachrán stromčí si les, nekúpuj si stromčí ako. A neviem, zabij bobra, zachrániš les. Alebo strom, no. Iniciatívni ľudia budú tiež. A na zavolal som povedať, že prvýkrát v živote ideme mať živý stromček. Čo to povie, že je plný. Si sa dohondila. Čo som sa dohondila zase? Dokefovala si sa. Nie, ja neviem, čo to on zase trpe. On nejaké podivudné látky. Povedz mi, prosím ťa, čo budeme variť teraz? No to neviem. Máme tu McDonald's. No to si môžeš navariť. To bol vtip. Robuša povedal, že čo keď opadne stromček, nie? Tak on povedal, že odložíme si ešte 25 eur, lebo stal nejaký 25 eur a kúpime si ďalší, nie? A ja som povedal, že no tak keď uvidíme, že opadáva, tak rýchlo si urobíme štedru večeru a budeme mať Vianoce, nie? No dobre, a potom čo? Čo? A potom bude po Vianociach, no. Tak ako čo? Ja si myslím, že mám vždy tie najlepšie riešenia. Riešenia možno, ale nápady nie. A riešenie a nápad, to je skoro to isté. Skoro by mohlo byť. Takže asi tak, ideme si kúpiť niečo jesť, lebo sme hladní ako členkové deti. A nenapadá nás absolútne, čo by sme chceli jesť. Ale u mňa to budú asi špagety z bolonie s omáčkom. Ako? Máme tu takéto svetielka a teda dúfam, že budú dobré na tento stromček, lebo to je taký iný typ, ako môžete vidieť, že tu je taký iný typ, takže ideme to teda probírnuť.
A kde to dá, ako sa mu dá? Máme ti to zabiehnuť. Tu hore, hore. No. Tak. Tak sa to tam dáva? Tak povedz, on. Vyššie mi. A má ani maminka, čo tam bude. Pozrie. Wow. Každý sme sa nejak zapojili na tom, aby tam držala. Bebe. Počkaj, tam stop už. Poď sem z tejto strany sa pozrieť, aby si videl. Pozor, že tam je už skriňa, vieš? Môžeš pomaly. Pomaly ešte. Tak. To je vončo. No a toto je náš predekorovaný stromček. Robuško vám natočí detailnejšie zábery. Eťko, čo si si to prosím ťa dal na hlavu? Čo si si dal na hlavu? Ó, môj Bože, je tu spúšť. Ideme to popáckovať. Eťko, je naozaj nutné mať vo vani toľko hračiek? Áno. Áno? Ó, môj Bože. Dieťa zlaté. A to mi ešte niekto povedzte, že či chceme druhé dieťa. Nie, ďakujem. Urobte si sami. No, Eťko má Picassové obdobie, ale mal obdobie čiernej čiernoty, kedy touto čiernou pomaloval všetky ostatné farby, a boli všetky čierne. No a toto Robuško nakreslil. Rožko je úplne talent a Eťko to chcel okopírovať a pozrite sa, čo urobil. Na to, že kreslí, ja neviem, koľkýkrát, lebo kreslenie ho doteraz absolútne nebavilo. Tak si myslím, že to je super, že sa tak snažil to okopírovať. No krásne to je, krásne, no, šikovný si. Ahojte, idem akurát na doplnenie myhalníc a nové obočko. No vlastne na dorábku, tak vám to ukážem, ako to vyzerá teraz po zahojení a myhalnice po 4 týždňoch. Takže ja už som prišla z obočka z myhalníc, ako môžete vidieť, tak je to úplne, že úplne iné. No a teraz vám to ukážem zbližšie, aké to je a potom ešte k tomu niečo poviem. No takže prvé boli tie myhalnice a potom obočko. A to obočko jej trvalo teraz oveľa menej ako predtým. Si to naznačila takou bielou fixkou túto takto dookola, aby vedela, že odkiaľ pokiaľ môže. A samozrejme som jej vravela, že túto na tejto strane sa mi to zdá byť akože menej. Tak mi to tu opravila a myslím si, že teraz to vyzerá úplne tipi-ťopi. Ja som s tým úplne spokojná, len... A najhoršie je na tom, že ja som 2 týždne bola chorá. Teraz zase týždeň nebudem môcť cvičiť, teda dokopy 3 týždne, ja sa zblázním. To som si až uvedomila, keď som išla domov, až Bože. Musím to už nejako vymyslieť, lebo nechcem začať od nového roku. Lebo... Mi to strašne už chýba sa tak pretiahnuť poriadne a zacvičiť si, zamakať si. No a 3 týždne necvičím a všetky tie pláky, čo mám na doma, sú mi veľké. V páse hlavne. Mi to tam tak odstáva. Buď to sa vyťahlo, alebo neviem čo, ale že všetky. Asi toľko k môjmu obočku a môjim problémom s cvičením a celkovo s tou zdravotnou stránkou to teraz nebolo búh ví co. Tak dúfam, že to už bude lepšie a lepšie, lebo som si aj nakúpila vitamíny, ktoré budem už pravidelne a poctivo brať, lebo zjavne táto strava
zdravá nestačí a není tak plnohodnotná, ako by mala byť. Bohužiaľ, žijeme v takej dobe, v akej žijeme a áno, veď viete to. Tak ste mohli vidieť dneskajší vlog a bol celkom dosť náročný. Máme stromček, prvýkrát v živote živý a je to, viete čo, je to úžasné, nádherne vonia a je to wow. Myslím si, že je trošku prezdobený, ale ja proste to tak milujem. Ja by som ešte kúpila ďalšie ozdoby, ale to by som asi skončila s nimi a kufrom na teste. Že by ma z domu vysťahovali, ale nevadí. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. A ak sa vám video páčilo, určite nám nezabudnite dať like, odber. Ďakujeme za vašu podporu. No a my sa vidíme pri ďalšom vlogu. Majte sa krásne a čus!